Neviem, asi sa jej páčim. Dúfam, že zase zalezie niekde do honteriek a poštípe ma. No, krajšie by bolo, keby mi liezla po prste, ale bohužiaľ kvôli mojej alergii sa celkom dosť bojím byť bez rukavíc a byť bez klobúka. A pani manželka teraz dá fotku, na ktorej som spuchnutý. Nemusíš zastavať video. Tu ju pridá volá kde do rámika, hore, dole, doľava, doprava, neviem. Aby ste videli teda, ako vyzerám po jednom žihadle do hlavy. Tretí deň po pichnutí. Takže preto mám klobúk, rukavice, všetko. Netreba to podceňovať, aj keď teda závidím včelárom, ktorí si môžu dovoliť, že idú do včiel v tričku, bez kukly, bez všetkého. Ja som to aj skúšal, že som bol aj bez kukly, síce som nešiel veľmi do včiel, ale nevravím, nepoštípali ma, len tá reakcia je každým rokom horšia a horšia. Takže je to opak toho, čo sa tvrdí, že človek si privykne. Aj. Takže situácia je taká, že poštípala ma včela. Nemám alergiu takú, že by som z toho umrel, ale mal by som si dať lieky, ktoré si nedám. Pretože dnes má mama oslavu narodenín a ja keď si dám tie lieky, tak nie som schopný v zásade ani šoférovať. Na hornej včelnici, vážení diváci, neviem ako vy máte, až je niekto alergický, kto to sleduje, určite mi napíšte vašu skúsenosť, prípadne aké lieky na to máte alebo nemáte. Ale ja som bol po liekoch proti reakcii na tom tak, že keď som, tu ma poštípali včely, dal som si lieky a hore u nás, keď som robil prehliadku, tak som si nevšimol na jednom rámiku asi 8 veľkých matečníkov, ktoré som si nevšimol. Že teraz je matka tu, prebehla dole, dobre. Krásna je ináč, akože veľká. Ale to som chcel opýtať, alebo to som sa chcel opýtať. Teda, ak niekto, kto pozerá, je alergik a má aj lieky, a mi povedzte, či je to naozaj ako normálne, taká reakcia na tie lieky, že nie len, že som bol ospalý, ale ja som bol nie že nepríčetný, ale len taký polopríčetný. Vezmite si, že na takomto dvojtretinovom rámiku, keď máte takto krásne na spodku 8 matečníkov a vy si to nevšimnete. Či ako po liekoch som bol na tom tak. Neprišlo mi to úplne OK, ale budem rád, keď sa podeliť aj o takúto skúsenosť. Pretože zatiaľ sme sa na internete stretli s tým, že áno, mali sme aj cenné rady. Bolo samozrejme veľa takých nie veľmi pekne napísaných rád, nazvime to rád, ale teraz by som naozaj ocenil, keby niekto iný nám napísal, že ak má lieky, ako to má po liekoch on. Pretože nebol som úplne dvakrát spokojný s tým, ako som na ne reagoval. A teraz ani doktorka nebude dvakrát spokojná, lebo jej musím napísať, nech mi zase preloží termín na krv. Ako má byť včelár cez sezónu 6 týždňov bez štípanca? Bože môj. Ty kokso, ale v tej nohe, aké by som mal horúci nôž zapichnutý. No, tie nohy dostanú zabrať tento rok. Dostanú. Tak ma pichajú a ja mám tie včely pritom rád. To však áno, len neviem, či ti tam nevymyslíme nejakú takú... Víš, ak majú mesiari takú tú vestu koženú. No. No. Vieš, čo by som ja mal si dať? Čo? Moje motokrosové nohavice, vieš. A oblečíš ich ešte? Má, pravda, že... Neuvaríš sa v nich cez leto? Uvarím, ale oblečiem ich.